Môžeme sa pozrieť na to, na čom pracuješ. A preto som ti zariadil rozoberať skladáci nový Pong, super ako pre teba. Postavíš, si môžeš aj výšku nastavovať. Čo? Si taký na montáže, môžeš ho proste nosiť. No nie, ja nechcem nový Pong, ja mám svoj starý Pong a ten Pong mi slúžil už 50 rokov. Cvorku. Kde si tam položiť cvorku? Tu mám svoje miesto. Osvetľuješ si, čo chceš. Hej. Kladivo, verca, všetko. Kde dám kladivo, prosím, na to? A na môj Pong nepadni. Preto som si musel robiť svoj. Môj Pong nepredám. Aký Pong? Už nemáš žiadny Pong. Tu máš nový stolík, ako pre teba. Poznám sa s ním. Pong nepadnem. To tu určite nespadne. Ti garantujem, že to určite. Ale ani z môjho by som nespadol, ale... Padol, lebo si hlavu teraz, nechceš. Na ňu várať, píliť. Prúsiť všetko. No prosím ťa hlavne opatrenie a bez obrazu. Tak mi ľudsko, kašľam na rany, už ďalšie nebudú. Ďakujem. Nie, ďakuj firme Regálecká.